teraz si šťastný? Skrz na skrz. 2-litrová turbonafta s dodávkovým významom vo farbe živánskej a skoro 13 litrami oleja. Výkon 190 koní, 450 Nm a 9-stupňový automat to posiela celé až tam dozadu. Nádrž má 93 litrov na palivo a 110 na vodu, takže pokiaľ to po sprche nechceš dať na palacha, sa nepomýl. Spotreba s týmto viac ako 3-tonovým bytom v plnej polnej je zázračných 10,6. Tenoritová šedá má metalízu a hamblivé 17. Ale pneumatiky si môžeš hustiť až na 4, ako všetky 4 na 4. A to je jedno. Cestu si nasvietíš výkonnými ledkami a vzadu potiahneš až 2,8 tony. 7 metrov dĺžky ponúka 7 sviežých momentov na S, takzvané chronologické rande. Soferovať, to pokiaľ ideš niekam s Vietnamkou, smažiť, stolovať, súložiť, srať, sprchovať a spať. 4 miesta na sedenie, 2 luxusné s výťahom, alebo 4, pokiaľ zvládaš socializačné Mikado. A ak chceš stáť, musíš stáť. V Cruiseri KRS môžeš pestovať tieto hygienické návyky. Dbať o chrúb, pleť a motivačné zrkadlenie, mať čisto v riadoch, svoje autistické chvíle prežívať v nápaditom sprchovom kúte, alebo bez hanby čerstvo dýchať a budiť verejné pohoršenie vonku. A rovnako získavaš komplexný balík zásad 5T. Ticho, teplo, tekutiny, transport a televízia. Útočné moskyty alebo denné svetlo odrazíš aktiváciou jaskynej tmy, aby si mohol odpáliť svoju diaľkovú party. Zásadné zistenia z testu sú, že ak fúka, tak s plochou tejto vratiplachty má stabilizácia zásadnú robotu. Že v doplnkovej výbave máš vlastné domáce zemetrasenie. Že pocit z významu slova tesno vnímaš ako útulno. Všetko máš pod palcom, na hviezdy pozeráš cez ventilátor a analyzuješ, čo je viac, párová romantika alebo svieže pazuchy. Praktický stolík pre Da Vinciho Ultima Chaina je blízko posuvných dverí, to aby mohol včas vyhodiť zradcu. Že ak si veľký Laco, môžeš si poškodiť gate, a ak si malý Lacko, tak líčko. Že málo kedy je ti tak veselo, keď odpovedáš. To je na čo? Na hovno. Kufor má meno garáž, litrov koľko chceš a konfiguráciu podľa osobných preferencií. A pozemok okolo je nekonečný. Aby si nepolámal členky, 70 cm schodík Omnistep. Step a twist, step a twist, straddle. Zrýchlenie nemá zásadný zmysel, maximálka trpezlivých 135. Pokiaľ chceš, aby ťa mal tvoj dlhý sprinter rád, musíš mu v zákrute trocha nadbiehať. Prívlastok Premium je definovaný minimálnym akustickým vzdorom materiálov a múdrymi detailami. Hmatovým vnemom chytíš, cítiš, ceníš. Gas a narkosenzormi tu alebo vzadu v posteli, aby ťa neomámili lupiči, ak v noci spíš v blbej štvrti, alebo aby si sa neudusil zabudnutým prívarkom. Ale to nie je na plyn. Prívarkom, nie plynom. Mechanickým železom Heo Safe a aj izoláciou, všeobecným zateplením a kobercom na stene. Chlapci a dievky z KRS naplnia absolútne všetky zákaznícke priania. Duby, buky, brezy, sekvoje, zlaté kľúčky, peršany, i pravé hovädzie, alebo kľudne skrinky na kakao. Cena 138 353 v eurozóne a jemene cez 3,5 milióna korún českých pro vlastence. 25 rokov vychytanej handmade práce s kapacitou 60 aut ročne, schopnosť premeniť kus plechu na kolesách na luxusné domáce vozenie, kedykoľvek a kdekoľvek, sám alebo všetci a bez strachu, že ti nejaký hotel povie: sorry, máme plno. Myšlienka na záver. Pre získanie mentálnej i fyzickej voľnosti stačí byť dostatočne náročný a mať prachy.